Po rokoch sa starostovi obce Hodruša Hamre podarilo dohodnúť sa a zorganizovať koncert so známym solistom profesorom Jánom Slávikom, ktorý má už dlhé roky chalupu v tejto obci. Spolu s farnosťou a obcou teda túto nedeľu zorganizovali v kostole svätého Mikuláša Banskej Hodruši jedinečný koncert pre solové violončelo. Profesor Ján Slávik, ktorý je pedagóg, zakladajúci člen Mojzesovho kvarteta, člen Slovenskej filharmónie, vojenského umeleckého súboru a komorných súborov, v nedeľu prítomným predstavil svojou hrou diela Jozefa Sebastiana Bacha, Romana Bergera či Ľudovíta Reitera. Koncert hovoreným slovom sprevádzal Miroslav Špilman. Krátky zostrih z tohto hodinového koncertu si môžete pozrieť budúci mesiac v našej rubrike Nekomentované.